Od pondelka 1. novembra bude Vranovský okres v čiernej fáze. Vzhľadom na zhoršujúcu sa situáciu zvolal prednosta okresného úradu vo Vranove nad Topľou okresný krízový štáb na základe požiadavky Združenia miest a obcí Vranovského regiónu. Ako povedala regionálna hygienička Ľudmila Rosiarová, Vranovský okres má z týždňa na týždeň zhruba 1/3 prírastok pozitívne testovaných PCR testami a antigenovými testami. Najhoršia situácia je v populácii od 0 do 40 rokov. To znamená, že najviac chorých je medzi deťmi, mládežou a medzi rodičmi detí. Vieme aj, kde sú nejaké tie väčšie ohniska? Naposledy sme zaznamenali väčšie ohnisko v Prosačove. Potom v meste Vranov je vysoký výskyt pozitívnych u školopovinných detí. V karanténe je 1278 detí k dnešnému dňu. Infikovaných je 79 detí. Za posledný týždeň? Áno, posledných 7 dní dozadu. Tohto času nie je hospitalizované žiadne dieťa. Združenie miest a obcí Vranovského regiónu iniciovalo zvolanie krízového štábu z dôvodu oboznámenia sa s aktuálnou pandemickou situáciou vo Vranovskom okrese a následne hľadať riešenie, ako sa vymaniť z čiernej farby. Keďže najviac pozitívne testovaných je medzi deťmi a mládežou vo veku od 6 do 9 rokov, padol návrh, aby sa predĺžili jesenné prázdniny do 3. novembra. Legislatíva to však neumožňuje. Naša matematika vychádzala z toho, že ak teda využijeme jesenné prázdniny plus Sviatok všetkých svätých a pridáme k tomu 2 dni voľna, tak docielili by sme to, že vlastne deti by mali za sebou ako keby, nazvime to, že karanténu, a tým pádom by sme výrazne znížili tú narastovú krivku smerom dole. Žiaľ, musím povedať, je to veľmi ťažké, nakoľko školy majú vlastný COVID automat, ktorý nie je v súlade s celoslovenským COVID-automatom, a vzniká tam množstvo problémov, ktoré na našej regionálnej úrovni nevieme vyriešiť. Pokiaľ ide o školy, tie školy sa riadia školským automatom. My sledujeme kontakty, dohľadávame kontakty a odporúčame riaditeľom uzatvárať triedy. Výstupom nejakým uznesením krízového štábu sme nevedeli celoplošne nariadiť nejaké uzatvorenie škôl teraz v týchto dňoch, lebo ten školský automat to riaditeľom neumožňuje. Takže vyloženie to zostalo na kompetencii a na zodpovednosti riaditeľov jednotlivých škôl, aby situáciu neustále vyhodnocovali a podľa toho prijímali opatrenia. A pre mňa to je taký podnet, kde chcel by som dať dohromady všetky tie nesúlady, ktoré vnímam tak trošku ako kontraproduktívne, a chcel by som osloviť ministerstvo školstva, aby sme hľadali nejaké riešenia a tie nariadenia zosúladili. Myslíme si, že znovu by bolo vhodné v okrese pripomenúť, že je dôležité naštartovať očkovanie, hlavne očkovanie ľudí, ktorí majú 50 a viac rokov, aby sa náš okres dostal z tých čiernych čísel. Samozrejme, že vyzývame k tomu, aby sa očkovali aj ľudia mladších ročníkov, ktorí ešte očkovanie nemajú za sebou. Toto je tiež taká dosť ťažká téma, z ktorej sa dá veľmi ťažko posúvať, lebo myslíme si, že kto sa chcel zaočkovať, tak už zaočkovaný asi je. A presvedčať tých ďalších je pomerne ťažké. Určite znovu zverejníme informácie o tom, ako nemocnica očkuje, v ktorých dňoch, v ktorých časoch, aby ľudia tú informáciu mali, aby sa vedeli správne rozhodnúť.